Dneska tu máme prvý Reddit počas FIFA 22, takže som zvedavý, že či tu už budeme mať nejaké tie zábery zaujímavé z hry u vás a dúfam, že nebude zase každý druhý príspevok od Nikolasa. To by sa celkom zišlo. Otváraš peky vo FIFA, ale padá ti hovno. Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v reále, nemáš koiny? Preto navštív stránku u7bystore.com a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Čiže poďme rovno do dnešného Redditu, pridaj sa na Reddit, ak to nie si, máme tu cca 1200 ľudí, no a plánujem v Reddite pokračovať aktuálne tak, ako to máme nastolené, každý druhý útorok, hej, a zas každá druhá streda je hodnotenie tímov, čiže klasický rozvrh, tak ako sme to mali doteraz, v útorok Reddit, streda hodnotenie tímov, útorok Reddit, streda hodnotenie tímov a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. No a máme tu asi prvý záper, počkanie, to je ešte z FIFA 21, VTF, Cristiano Ronaldo, Barcelone, čo sa mu stalo s nohou, kamoško? OK, je to čo je, kamo, aj prst ma nejaký pretiahnutý, Jezus Kristus, to čo je? Po spúzi uhodnúť mi tým. Presne tieto typy príspevkov ľudia tu nebudem dávať, lebo na to máme stredu hodnotenie tímov, takže zbytočne to postujete na Reddit. Už si to videl? Počkaj. Je to to, čo si myslím? Lebo niečo som videl také, tak počkaj, ide do stredu. Áno, toto som videl, kámo, toto som videl, to bolo neuveriteľné. To bolo neuveriteľné, fakt. Akože vedeli sme, že bránkari sú veľmi OP, túto FIFU, ale keď som videl toto, tak ma to úplne, že vyplo. Že what? Pozri. Proste brankár si povedal, že OK. Dobre, skúsim skočiť doľava. Skončil doľava a potom ty vole, v tomto momente si uvedomil, shit, on ide do stredu, vrátim sa tam proste. Mňa vôbec nezaujíma nejaká fyzika alebo niečo, nejaká gravitácia, hocičo. Ja si proste urobím po svojom, hovorím, tí brankári vo FIFA 22 sú neuveriteľní, akože to bolo šialené. Aký je veselý, tvoje matka, přines vázu na tú kitku, ty. To je inak celkom zácne nevidieť Kanteho sa usmievať. Ľudia nevedia, kto je najlepší, like, comment and follow, Messi, Neymar, Ronaldo, ignore, Giroud, kámo, ale no joke, oni hrozne často používajú Giruda, keď len tak vidím proste pár Instagram príspevkov, kde si proste snažia nafarmiť engagement, lajky, comments, followy, tak ak tam budú dávať nadelý Giruda, tak im to nebude vychádzať, lebo všetci budú ich príspevky ignorovať, lebo vedia, aký je to goat. Čo je toto, kámo? What is this? To je ešte z FIFA 21, dá tam Rooneyho, a čo akože tu má byť? Čo je? Aha, až teraz mi došlo. Aha, ten Firmino proste síce by mal linkovať, ale nelinkuje. OK, zaujímavý book. Legenda Messi, každý díky Messi mu vypadá lepší než doopravdy je. Je to true, je to tak. Grillian Memphis Copying, Mr. Bean Celebration, ty voľno, tak sme prišli na to, že skade to majú chalani. Toto je dobrá motivácia. Tréner Barcelony, jeho tlačovka po zápase s Granadou. Kuman, pozrite sa na nomináciu. Čo mám urobiť s takými hráčmi? No, ako hovorím. Ja ako Barca fanúšik absolútne chápem, v akej sme situácii, nečakám žiadne zázraky. Ale jediná vec, proste, čo mi veľmi, veľmi vadí na Kumanovi, odkedy prišiel vlastne a stále proste sa to nezmenilo, je, že nikdy, ale že absolútne nikdy nezobral vinu na seba. Doslova ani raz nezobral vinu na seba, ani raz nepovedal, že po zápase, že OK, urobil som zlé taktické zmeny, že túto prehru proste beriem na seba alebo niečo, nikdy. Doslova vždycky má nejakú výhovorku, vždycky. A nehovorím, že táto výhovorka není platná, ale radšej by som povedal proste a motivoval tých hráčov, že môžeme vyhrať všetko, aj keď možno to není úplne, že pravda, ako im povedať, že čo mám robiť ja s týmito hráčmi, akože čo ja mám robiť s nimi, vieš? Radšej proste nehovoriť nič, ako proste toto, kde toto akurát podľa mňa tak demotivuje hráčov. A inak, aká to náhodička, že Kuman, ako náhle dostal ban a nemohol trénovať teda zápas posledný z Levante, tak máme asi náš najlepší výkon túto sezónu. Schröder je proste gold. Nikto nič, malý fuzikámo, toto nechcem sa k tomu vracať. Okay, máte to na kanáli v inom videu, keď si to chcete nájsť, neďakujem. Najlepšia FIFA všetkých čias skončila, jedno obrovské F-ko pre Kvarezmu. Najlepšia FIFA všetkých čias to není pre mňa osobne, lebo určite to bude, viete pre koho je to najlepšia FIFA všetkých čias? Pre tých, ktorí ste práve začali FIFA 15. Pre tých, ktorá to bola FIFA prvá, tak podľa mňa pre vás je to úplne najlepšia FIFA. Pre mňa je to ročník predtým, FIFA 14, proste tá bola ikonická. Podľa mňa trošku viac ikonická ešte ako FIFA 15, ale samozrejme chápem, že ak ste nehrali FIFA 14, tak nemáte s čím porovnať. Čiže tak, ale hej, no FIFA 15 proste bola dosť gold FIFA a vyplie vlastne servery, lebo vypínajú tak po nejakých 5 rokoch, tuším, alebo 5-6 rokoch proste vždycky vypnú potom servery v kompletne v každej FIFA, čiže o rok zase vypnú v 16 a tak ďalej. Když chcete kamarát zep, tak kde je učiteľ, kaká pičo. Ako ľudia, hovoril som už minulý epizód, že už stačilo s týmito memes, ale proste nie. Toto očividne asi aj nejaký starý meme, keďže tu máme ešte FIFA 20 kaku, proste, takže fakt super. Škoda, Pedri has played 79 games for his club and country since September 2020. 15. septembra 2021, Pedri is out due to muscular injury. Ako to bola otázka času, chalan sa riadne vyhýbal proste týmto. Ale nepovedal by som, že toto je čisto spôsobené len tým preťažením, lebo potom predtým mal nejakú tú pauzu, mal proste čas na zregenerovanie, takže to sa proste môže stať hocikomu a hocikedy. No je cez zápas Barca Bayern, no jo, hej no. Ako to bolo niečo, čo mi vadilo, hej, že proste, podľa mňa sme prišli s tou
mentalitou, že nie že vyhrať zápas, ale proste čo najmenej prehrať, ako keby, že sme sa ani nesnažili to vyhrať, že sme sa fakt sústredili len na to, aby sme nedostali nejaký debakel. Čo podľa mňa, akože OK, neurobili sme si hanbu, ale na druhej strane stále proste aspoň bolo by fajn stále radšej prehrať 5-0, ale vidieť aspoň trošku snahu ofenzívnu, ako doslova sa len zotknúť a proste čakať, že či príde nejaký zázrak z rohu alebo niečo. Je to pravda, Fuzi Svegarmi nách, Nikola Svegarmi, super. Môžeme teraz premenovať celý Reddit, že ale kamo, Nikolas tu tuším nedal ani jeden príspevok posledné 2 týždne, no joke, zatiaľ som asi nevidel žiadny od neho. Nikto nič, Fuzio content v roku 2012. Čo je to Google, kámo, to je akože neuveriteľné. Toto akože nechápem, ako ma mohlo proste napadnúť, že proste dať na YouTube video ohľadom toho, že čo je to Google, akože reálne. Keď už si na YouTube, tak asi veľmi dobre vieš, čo je Google, keď Google patrí YouTube, akože ale okej, no proste, to je také 10-ročný Fuzi si proste natočí video, hej, takže tak, je to tak, no, Fuzi Svegarmi, Nikolas, akože na jednej strane áno, na druhej strane niekedy tie memes sú fakt, že veľmi zlé. By the way, Saudi list done, super, ďakujeme. Nemohli sme sa zaobiť samozrejme bez tejto informácie, stále si ju musíme pripomínať. Ja už fakt vidím, ako mi o 3 roky niekto proste napíše, že Saudi list done. Fakt to vidím, akože mi to niekto pripomene. Barcelona, Messi, ako určite není z toho nadšený, ale ako aspoň som rád za neho, že proste ukázalo sa aspoň všetkým, ktorí hovorili, že Messi ťahá Barcu dole a už je čas, aby Messi odišiel a tak ďalej, že nie, on nebol ten problém. To bolo podľa mňa každému normálnemu človeku proste jasné. Manchester ví, kto je pravý gold, Lingard namiesto Ronalda. No ale náhodou proti tomu West Hamu dal krásny gólik, treba povedať. Vyriešené. Môžem si odpísať tvoju domácu? Salahová domáca, Stegen z FIFA 20, tuším, či 21. Počkaj, to je 21 karta, nie? Či ja už sa kam, mne sa hrozne pletú tie karty, už 20 a 21, ja tam nevidím rozdiel reálne. Už to neviem rozpoznať. Jasné, ale trochu ju zmeň. Ronaldova domáca úloha medzi tým, Stegen rovnaká karta ako vo FIFA 21. Chlapci, odpisovali ste a tak obaja dostanete trest a trest Ronaldo Salah. Super. Tak toto je akože topka. Konečne máme vysvetlenie, prečo ste dostali také zlé ratingy. Ďakujeme. No a to bude všetko na dnešný Reddit. Kamo, ja NoCapa pozerám, ale no joke, Nikolas sem nešupol tieto posledné 2 týždne ani jeden jediný mím, kámo. Čo sa to stalo? Nikolas išiel na dovolenku? Neuveriteľné. Takže postujte tam memes, nech je tam toho čo najviac a nech sa nemusíme spoliehať na Nikolasa, prosím už, ďakujem. Vidíme sa zase pravdepodobne o 2 týždne, šupni sem like, ak sa ti Reddit páčil, daj sem odber a zapni sa viacej pre viac podobného kontentu. No a toľko k tomu. Čaute ľudia. Posledné sekundy tohto videa využijem na to, aby som vám povedal jednu vec. Vôbec to nie je na tiahnutie videa na 8 minút. Každopádne, cca 40% ľudí, ktorí sledujú moje videá, nemá odber na tomto kanáli, takže ak si jeden z nich, tak to naprav a všetci budeme happy. Tebe budú chodiť videá, ktoré očividne chceš sledovať a zároveň podporíš tým kanál a možno skôr sa dostaneme na 40 000 subs, takže díky všetkým, čo tu máte odber a tí, čo nie, tak to môžete napraviť. To bude všetko a vidíme sa na budúce. A snaď to číslo bude trošku nižšie.